A sme tu zas na extrémnych športoch. Dnes je druhý deň, tak sa ideme pozrieť, čo sa dnes bude diať. Ideme sa pozrieť na nášho prvého obecného baránka. No, takže budem na prevode 1-1. 1-1, wow. 1. No A tak, tu? na to budem prejsť tráť, ktorú pán Maťo vymyslel. Čiže ja? Môžeš ma odštartovať. Dobre, 3, 4. Ide. Jede. On jede. Wow, ide. Wow. Ide dole. Ideme za ním. Nejako sa to zasekol. Nedá sa to. Ideme ďalej. Balón. Jej. Ide naspäť. Jump. Bicykel. Jubel. Wow, jubel. Ideme sa s ním poshovárať. Tak, ako sa vám jazdilo? Nedá sa to prejsť na tom prevode. Je to proste ťažké. Ja by som to dal. Ja. Ešte k tomu je horúco. Pozrieme sa na slniečko. Počkajte chvíľu. Hopla, ideme na slniečko. A slnko. Ešte jedno poučenie by som vám chcel dať. Nikdy to neskúšajte. Neskúšajte to. Neskúšajte. Pozrieme si obláčiky a čaute. Veľké ešte